Čaute moji milí, tak ja som zase na onkológii, čaká ma chemocykloterapia číslo 4. Zajtra ma napichnú a v stredu by som mal ísť do obedu domov, tak dúfam, že sa nič neskomplikuje a skoro stade vypadnem. Ináč u mňa nie je nič nové, všetko je po starom, až na tie bolesti, ktoré furt mám, chrbta. Tak som celkom OK, nebýva mi ani zle, ani nič. Takže pohodička. No, v rámci možností. Dlho som sa neozval, no ale keďže sa nič nemení, tak čo sa budem furt ozývať, všetko je v poriadku. Liečíme sa, bojujeme, ideme ďalej a uvidíme, že čo. Teraz čakám ešte od pána doktora na výsledky po tretej chemoterapie, že čo mi povie, takže držíme si palce, aby boli pozitívne. V tom zmysle, že tá liečba je dobre nastavená a že sa všetko lieči. No, tak to je zatiaľ všetko a zatiaľ vás zdravím a prajem pekný deň. Čau.